Takže My Šprti, tá naša skupina, to nie je len vlastne skupina, ku ktorej prídeš a stretnete sa, zo pár ľudí sa stretne a budete spolu niečo cvičiť a potom si pôjdete na súťaž, ale to je skupina, ku ktorej prídeš a všetci, ktorí sú tam, ťa pochopia, môže sa im hocicím zdôveriť a ste jedna veľká rodina. Príde Milan, tatko a nevysvetlí ti len kroky a poď to tancovať, ale on ti vysvetlí a on dá do toho srdce a potom do toho dávaš aj ty srdce. A veľmi veľa mi to dalo, bol som v tejto skupine iba rok a nie to celý a dalo mi to, ako keby som bol v nej už neviem koľko. A teraz už vlastne odchádzam na konzervatórium a vravím, chcel by som, aby prišli ďalší a aby táto skupina fungovala a existovala ešte veľmi dlho. Takže chcem byť s ňou stále, aj keď odídem, tak cez víkendy alebo hocikedy, keď sa bude dať, no tak by som prišiel za nimi. A tá atmosféra, ktorá tu je, ktorá tu vládne, a atmosféra nielen na súťažiach, ale všade je na nezaplatenie, každý by si to mal skúsiť. A týmto by som chcel ako aj odkázať celej tanečnej skupine My Šprti, že mi budete strašne veľmi chýbať a dúfam, že sa budeme stretávať čím častejšie a držte sa, tancujte a vyhrávajte to za nás. Čauky.